Počujte, preto je dôležité byť v prostredí viery. Preto je dôležité, aj keď sám možno prechádzaš tichom, sám prechádzaš možno utiahnutím, alebo sám prechádzaš pochybnosťou ako Zachariáš. Možno sám prechádzaš nejakým vláčným, ťažkým obdobím, ale to, že si medzi tými dvoma ženami tehotnými s Božím zasľúbením, chrliacimi proste slávu a požehnanie a svedectvá a štebocú tam proste svedectvami a to, že si v tom prostredí, že sa vystavíš tomu prostrediu Božej prítomnosti a Duchu Svätému, niečo v tebe sa začne otvárať pomaly. Niečo v tebe začína narastať. A zrazu ten tvoj chlad sa zmení na duchovný hlad. Zrazu proste to pochybujúce vnútro sa začína premieňať na dôverujúce vnútro. Halelúja.